Všetci túžime po silných zážitkoch s Bohom. Veríme, že nás dokážu od základov zmeniť, no v tejto súvislosti narážame na dve otázky. Čo je to vlastne výnimočný zážitok a ako spoznáme, že nás skutočne premenil? Izraeliti zažili zázračné vyslobodenie z Egypta a v zápäti stáli pod horou, kde Boh hovoril cez hromy a oblaky. Ohromení touto silou nadšene súhlasili so zmluvou. No len čo Mojžiš zmizol v oblaku a nastúpilo ticho, ich nadšenie vyprchalo. Ticho a čakanie si vysvetlili ako Božiu neprítomnosť. Vyrobili si zlaté teľa, Boha, ktorého mohli mať pod kontrolou. Ich veľkolepý zážitok ich vnútorne nezmenil. Zostali rovnako nestáli ako predtým. Podobne dopadli učeníci, Ježiš ich vyslal s mocou uzdravovať, čo musel byť priam opojný pocit. Človek by čakal, že ich to navždy pripúta k majstrovi. Stačil však pohľad na bezmocného Ježiša v rukách vojakov, aby sa rozprchli. Pravda je však inde. Boh je rovnako prítomný v tichu a čakaní, ako v hrmení na hore. Je rovnako blízko v slabosti trpiaceho Krista, ako v moci nad démonmi. Je s nami v euforickej radosti, ale aj v dlhej modlitbe, kde nepočuť nič, len vlastný dých a pochybnosti. Boh neodchádza, keď zmiznú emócie. Spomeňme si na to vždy, keď budeme mať pocit, že nás opustil.